You're asking me, will my love grow? I don't know, I don't know. If you stick around now, it may show. Oh, I don't know, I don't know. Nice, over once or twice. Now I ask you confidentially, ain't she? That just is an eye in the direction of me, am I in the perfection. A ja mám druhú otázku, brutálnu, zákernú a veľa našich účastníkov si s ňou nevedelo poradiť. Ktorý ročník Piešťanských zlatých stúh máme?
No, bolo to takto nejak 16, 50, 31. 31. ročník Piešťanských zlatých stúh je správna odpoveď. Dámy a páni, dovolte mi... Máš aj potlesk. To znamená, že ti odpustili tie otázky, ktoré si im dávala. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vám zablahoželal, že ste to všetko krásne zvládli. Mali sme aj víťazov a zároveň mi dovolte slávnostne otvoriť gala večer Concours d'Elegance 31. ročníka Piešťanských zlatých stúh a večerom vás budú sprevádzať Katarína Sedlák-Horňáková, Samuel Vanko, krásny večer. Žiadne piešťanské zlaté stuhy by sa nezaobišli bez vás, bez účastníkov, čo by to bolo, keby tu nikto nesedel. Ale takisto ani bez prezidenta Piešťanského klubu a Piešťanských zlatých stúh, Pavla Kušníra, ktorého prosím, aby prišiel, pretože má pripravený takýto dlhý scenár. Porozprávam vám niečo. Pavlo. Potlesk silnejší, nevie o tom. Ďakujem. Prezident Piešťanských zlatých stúh Sa nachádza kde? zdrhol. Tu sedel však, tam sedel. Lenka, zavolaj svojmu frajerovi. nech to Nevadí, dostane. Paľo Kušnír príde. Ďakujem veľmi pekne. Máte krásny a úžasný moderáns. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán primátor, vážený pán riaditeľ. Primárne ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie na akciu, ktorá znamená pre Piešťany a región veľa. A sekundárne, vítajte na pódiu. Túžobne sme vás očakávali. Tradícia, elegancia, ľudský a Piešťany. Toto sú 4 parametre, ktoré každoročne 31 rokov oslavujete vy a spolu s vami aj všetci, ktorí majú blízko k tomuto nádhernému mestu, ku kúpeľom, k tradícii a k tomu ľudskému ktorý sa odráža vlastne v nádherných dizajnoch aj technických riešeniach aut. To, že túto tradíciu držíte, pán prezident je vaša funkcia? Dobre, on je prezident. Že túto tradíciu držíte je významné, verím tomu, pre všetkých nás, ktorí sme sa tu dnes zišli, ale zároveň aj pre Piešťany, aj pre Trnavský kraj. Dobrý večer, dámy a páni. Tak ja sa privítam. Privítam vás tu všetkých medzi nami. Som rád, že sa nám podarilo veterán klubu Piešťany, partnerom Slovenským liečebným kúpeľom mestu Piešťany, Trnavskému samosprávnemu kraju a všetkým členom nášho klubu zorganizovať toto podujatie. A rád by som odovzdal slovo pánovi primátorovi. Ďakujem, vážený pán predseda Trnavského samosprávneho kraja, vážený pán prezident, veterán klubu, vážený pán riaditeľ, generálny riaditeľ Slovenských liečebných kúpeľov Piešťany, vážené dámy, vážení páni, som veľmi rád, že môžeme byť opäť pri otvorení tohto, alebo pri už záverečnom slávnostnom večere tohto krásneho podujatia. Dnes spolu išli na ten výlet, ktorý sme mali a hovorili sme o tom, že každé auto má svoj príbeh. A že tie niektoré auta, oni to asi niektoré príbehy povedia, na začiatku ste hovorili vlastne z akého filmu to auto a že každé auto má svoj príbeh, tak ako každý človek má svoj príbeh. Ja som veľmi rád, že dneska vás tu môžem privítať na 31. ročníku Zlatých stúh v objatí tohto krásneho hotela Thermia Palace a na našom kúpeľnom ostrove v meste Piešťanoch. Kúpele Piešťany už od začiatku, vlastne, ktorý sa datuje od roku 1932, kedy táto krásna akcia začala, boli hrdým partnerom a vždy sme sa hlásili k tejto tradícii a musím povedať, že hlásiť sa aj budeme, aj do budúcna. Ja by som vám chcel dneska len zaželať, aby ste mali krásny, motoristický, elegantný zážitok, ktorý vám Zlaté sluhy prinášajú. Takisto prezentáciu luxusu, krásu, nielen aut, ale ako pozerám aj dám a pánov, ktorí ste tu na,
Takže v mene slovenských liečebných kúpeľov, člena skupiny Encena Hotels Group, vám prajem krásny estetický zážitok a užívajme si to všetci spoločne. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, to bol generálny riaditeľ kúpeľov Peter Bednarčík, primátor mesta Piešťany Peter Jančovič a župan Trnavského kraja Jozef Biskupič a koniec koncov aj prezident Piešťanských Zlatých Stúh Pavol Kušnír. Ďakujeme veľmi pekne. Takže môžeme privítať číslo 63 a Patrik Hlinca, ktorý prišiel z BMW 850 Ci. Prichádza nám auto so štartovým číslom 62. Martin Zachar a je to Ferrari 348 TS z roku 1989 a jeho maximálna rýchlosť je 275 km a ja som mala tu možnosť dnes celý deň chodiť na tomto aute. Je úžasný. V strede za pánom Zacharom zúri 8-valec. To je presne on. Doviezol sem Martin Zachar a tak ako som povedal, je to zaujímavá verzia bez strechy, volá sa Targa. A ďalšie vozidlo s číslom 60 prichádza Miroslav Zehetner a je to Chevrolet Corvetta z roku 1977 a maximálnu rýchlosť nám musí povedať jeho majiteľ. Maximálnu rýchlosť nám povie jeho majiteľ, ale zaujímavejšie na tomto aute je, že keby do nádrže dali kameru, tak tam vidíte naozajstný vír, pretože pod prednou kapotou je 5,7, dobre si pamätám, 5,7 litrová V8. Správne som to povedal. A maximálna rýchlosť toho auta je rovnaká, ako je spotreba. A s číslom 59 prichádza Marek Horňák. Je to Mercedes-Benz 300S, vyrobený v roku 1957, maximálna rýchlosť 175 km za hodinu. A s číslom 67 prichádza Pavol Arnold z Mercedes-Benz 280 SE 3,5 z roku 1970 a maximálna rýchlosť tohto vozidla bola v tých rokoch 210 km za hodinu. A bol to vrchol produkcie tejto automobilky v tých rokoch. Toto auto milovali manažéri, milovali ho politici a hovorilo sa o ňom, že to je najlepšie auto, ktoré si môžete kúpiť od Mercedesu. Pod prednou kapotou je 8-valec a konkrétne tento kus prešiel kompletnou renováciou. A s 58 prichádza Rastislav Žamboch. Je to taktiež Mercedes-Benz 280 SE 3,5 z roku 1970 a taktiež dosahoval rýchlosť 210 km za hodinu. A toto je veľmi veselá posádka. Veľmi veselá, ja tam hneď idem, lebo chcem vidieť jeden chlap, 3 baby, 3 rúže a muž už nemá rúžu, na čo by vám bola, že? A s číslom 61 prichádza Ivan Bunta na Fiate X1/9, ktorý je z roku 1978 a maximálna rýchlosť tohto vozidla je 170 km za hodinu. A tomuto autu sa neskromne hovorilo, že Baby Ferrari. O tú hranatú karosériu sa postaral taliansky umelec Bertone a vidieť X1.9 v takomto stave na Slovensku, to vám poviem, je sviatok, pretože buď ho zjedli tunery, alebo ho zničila hrdza. A ja som veľmi rád, že toto vozidlo teraz sa točí na toční na Piešťanských Zlatých Stuhách, pretože svojou históriou má na to. Ďakujeme veľmi pekne. S číslom 47 privítajme Miroslava Janečka, ktorý ide na Mercedes-Benz 250 Pagoda, vyrobený v roku 1965 a maximálna rýchlosť je 195 km za hodinu. Ak budete mať čas počítať pagody, tak ich počítajte. Máme ich tu veľa. Pagoda má názov podľa strechy, ktorú toto auto nemá namontovanú, má taký zvláštny tvar. Pod prednou kapotou, keď sa na ňu pozriete, je tam taký hrbol, skrýva sa tam radový 6-valec a vlastne tieto pagody mali len radové 6-valce. A s číslom 48 privítajme ženskú posádku, teda je to len jedna žena, Elena Masárová, ktorá vždy každý rok príde s Volkswagenom 1300, vyrobený v roku 1965
ale dosahoval rýchlosť iba 115 km za hodinu. Iba 115 km za hodinu. Napriek tomu za históriou tohto auta treba hľadať slávne, legendárne meno Ferdinanda Porsche, ktorý na tomto koncepte mal predsa postavenú aj Porsche 356. Takže takto nejako znelo aj Porsche. A čo chýba tomuto Beetlu k Porsche? No predsa nič. Vzduchom chladený motor, ležatý vzadu a krásna dáma za volantom. Nádherný Beetle v úžasnom stave a pravidelný účastník zrazov na Slovensku. Pani Jelena, ďakujeme veľmi pekne. A s ďalším vozidlom prichádza Jan Boštiaľ a je to zase Mercedes-Benz 230 SL. Ja si fakt myslím, že sme bohatá krajina. Tu je Mercedes po Mercedese, hej? Takže je z roku 1965 a maximálna rýchlosť bola 195 km. A ja len doplním, že pod dizajnom tohto Mercedesu, keď už je tu veľa, sa dozvieme možno všetko, sú podpísané dve mená, Paul Bragg a Béla Baráni. Ďakujeme veľmi pekne, toto je úžasná posádka, pozrite sa, to je otec na plný úväzok. A máme tu Jozefa Bizupa s Fiatom 124 Šport, ktorý bol vyrobený v roku 1969 a maximálnu rýchlosť dosahoval 170 km za hodinu. A pod prednou kapotou je benzínová 1.4, do tohto auta sa dávali aj 1.6 a 1.8. Tento model bol vyrábaný v rokoch 1967 až do roku 1975. Toto auto prišlo na Slovensko z Českej republiky, bolo nepojazdné, poškodené, ale keď sa na to dobre pozriete, teraz je krásne, to znamená, že sa ho chytili ruky veľmi šikovného renovátora. Fiat 124 Sport z roku... by to ušlo. 69. Vidíš, ja mám krátku pamäť, toľko dievčat okolo mňa. A s Mercedesom Benz 300 SL privítajme Zdenka Meckera, ktorý je pravidelným návštevníkom Piešťanských zlatých stúp. Z minulého roka si ho môžete pamätať ako Bobbyho Ewinga. Je to Mercedes z roku 1966 a maximálna rýchlosť je 200 km za hodinu. A Zdenko je bifloš, pretože vyhral, alebo bol jedným z víťazov včerajšej ankety a pripravil mi celú stranu, aby som správne porozprával o tomto aute. Ja sa však povenujem jeho spolujazdcovi, pretože Zdenko Mecker doviezol svojho detka. Je to konštruktér považsko-bystrických motocyklov, pán Zdenko Mecker. Úžasná dvojica v krásnom Mercedesi s 3-litrovým radovým šesťvalcom. A ďalší Mercedes číslom 46 patrí Emilovi Christoph. Je to Včko 230, SL 230 Pagoda z roku 1964 a maximálna rýchlosť 200 km. Zase Pagoda. Ja vám poviem, že celkovo bolo vyrobených 48 000 kusov Pagod, ale nepodarilo sa nám dostať sem všetkých 48 000. Asi 2 alebo 3 chýbajú. Dúfam, že máte dosť času. Na chvíľku éru Mercedesov prerušíme a prichádza Matej Bednárik s Jaguarom E-Type z roku 1968, kde maximálna rýchlosť bola 210 km za hodinu. A napriek tomu, že je to britské auto, tak ja predsa len odskočím si do Talianska, tam žil taký pán Enzo Ferrari, ktorý o tomto aute povedal, že má jednu chybu, jednu jedinú, a to, že to auto nevyrobil on. A taktiež s Jaguarom, ale MK2 340 z roku 1967 prichádza Marek Môcik a maximálna rýchlosť tohto vozidla bola 193 km za hodinu. A takéto auto mal napríklad aj zakladateľ automobilky Jaguar, William Lyons. Bolo ich vyrobených celkovo 83 976. Marek Jaguar priviezol vo vzácnej farbe Willow Green a je po veľmi čerstvej renovácii. To znamená, že ty môžeš byť zlatý chalán, šťastný, že sa ti to nepokazilo. Britské auto po renovácii zobrať na Piešťanské zlaté stuhy, to je odvážny chalán. Krásne auto, v nádhernej farbe
a plnohodnotná posádka. Ďakujeme veľmi pekne. Marek Môcik a jeho Jaguar MK2. A ja by som teraz privítala asi najmladšieho veteránistu Felixa Ozogáňa z Alfa Romeo Giulio Spider 1600 z roku 1965 a maximálna rýchlosť 175 km. Máš vodičak? Zatiaľ áno. Zatiaľ áno. Povedz mi, prosím ťa, to je taký kočkolapko to? A ty si tu nejakú kočku ulapil? Wow! Povedz mi, čo je tam za motor? Nachádza sa tu na 1,6 litrový DOHC motor. To neznamená, že to vieš, tak máš vodičák. Tak tento 15-ročný chlapec nám priviezol nádhernú krásku z Talianska Alfa Romeo Giulia. A ďalším vozidlom je samozrejme Mercedes 280 SE V111 Cabrio, na ktorom prichádza Peter Šumichrast. Je to rok výroby 1969 a tú rýchlosť si vybav so samou. Ja nemôžem ísť na tú točňu, lebo sa mi točí svet a ja potom kecam také sprostosti, že... A ja vidím túto prezidenta Piešťanských zlatých stúh, ktorý že Samo! Ja vám poviem o tomto aute, že takisto toto auto je po celkovej renovácii. Je to V111 a podľa mňa je to jeden z najkrajších modelov tohto auta konkrétne, aké som ja mal možnosť vidieť. Peťo Šumichrast a predpokladám, že Šumichrast junior ako kopilot. Ďakujeme Šumichrastovci, znie to vynikajúco, je to krásne auto. Jedno z najlepších v tej triede, ktoré ste si vôbec v tých rokoch mohli kúpiť. A konečne tu máme Porsche. Porsche 911 T z roku 1973. Maximálna rýchlosť, to ma prekvapilo, len 210 km za hodinu. Pretože toto auto nie je o maximálnej rýchlosti, ale o zážitku za volantom. Všetko vzadu, motor vzadu, pohon zadných kolies. To znamená, že Porsche 911 T zo 70. rokov má jazdné vlastnosti roztočeného kladiva. A keď pôjdete rýchlo, tak potrebujete mať rýchle, odvážne a chladné ruky, ktoré si vedia s týmto autom poradiť a keď ho dostanete do rúk, tak je úžasné, pretože je ľahké, presne také, aké Porsche má byť. Takže Porsche 911 T zo 70. rokov a Paldanovci vo vnútri. A toto kolo by sme ukončili krásnym Ferrari, ktoré síce tu dnes nemalo byť. Mala to byť Tatra, ale nakoniec to bolo Ferrari. A je to krásna Tatra. Je to krásne Ferrari. Má tu Má tam napísané, že GTE, to znamená, že elektrické. To je úražka, to nie je. GTE. GTE nie je elektrické, ale má pod prednou kapotou aký agregát? 12-valcový trojliter. Plnohodnotný 12-valec, lebo 12-valce vo Ferrari sú tie správne motory, krásne znejú, úžasne jazdia. Pozrite sa na tie línie, nakreslil ich Pininfarina. Ferrari 250 GTE. Sa preniesieme na americké diaľnice a prichádza Dodge Caravan Royale z roku 1959, maximálna rýchlosť 188 km za hodinu. Áno. Pozrite sa na tie myhalnice hore, tu vpredu. Vtedy bola v obľúbe, taká móda bola, že dávať chróm všade. Všimnite si tie myhalnice, pozrite sa na mňa, on má väčšie nadočnicové oblúky ako ja. Toto sú americké svaly, auto, ktoré keď zastavíte v pondelok v garáži, v piatok, keď sa vrátite, stále sa bude hýbať. A ďalšie auto je Oldsmobile 98 Holiday a je v ňom William Lidl. Toto vozidlo je z roku 1955, maximálna rýchlosť 130. A s týmto autom ostávame za veľkou mlákou. Pod prednou kapotou je 5,3 litrová V8, výkon 202 koní, tento korpulentný dizajn Oldsmobile 98 Holiday
je neprehliadnutelný, je tučný, vyrobilo sa 11 898 kusov a je typickým zástupcom americkej automobilovej školy 50. rokov. Kam sa pozriete, takto vyzerali Ameriky v 50-kách, keď ste prišli a pozerali ste si to kino priamo z auta a ešte vám dievčata doviezli a dali na také závesy nejakú kolu a hamburger. Nádherný Oldsmobile. A chcem počuť tú V8, ktorá má objem viac ako 5 litrov. Tak, počuť, ale decentne. To znamená, že je dobre naladená. Do Dčka a dovidenia. A vrátime sa späť do Európy a s Mercedesom-Benz 190 SL prichádza Marek Lorinc. Tento Mercedes je z roku 1962. Maximálna rýchlosť 175 km za hodinu. Neviem, kade sme jazdili, ale ja som toto červené nevidel. Je to 190 SL, nádherný dizajn, ktorý však klame telom. Poviete si, že to je neskutočne rýchle, nedostihnutelné auto, ale pod prednou kapotou je štvorvalec, objem 1,9 litra. Napriek tomu to auto je ľahké a takú tú krásnu krajinou uplachtenú dynamiku zvláda. Šoferovať to je lahoda. A privítajme Geralda a Irene Bušanovcov, ktorí prišli priamo z Viedne na MG A-Twin Cam z roku 1959. Vyrobených bolo približne 2100 kusov a výrobný proces trval od roku 1955 do roku 1962. Toto auto si získalo hlavne športovo ladených vodičov. Je to typický predstaviteľ malých britských roadsterov s tvrdým podvozkom a urozprávaným riadením. Good evening, krásny večer. A to auto bolo na FIA World Rally, pozerám. Čo sa mi veľmi páči, že keď tí ľudia, nie len, že to auto majú, ale ním aj jazdia, pretože tie auta musia jazdiť, lebo potom len zbytočne stoja. A s číslom 36 prichádza Rastislav Kolářský. Je to Mercedes-Benz 300 SL z roku 1957 s maximálnou rýchlosťou 225 km za hodinu. A 225 km za hodinu je v tých rokoch naozaj dosť. Možno keď privriete oči, spomeniete si aj na auto, ktoré má strechu, vyklapa, tie dvere idú tak dohora, také krídla a má prezývku Gullwing. Dobre hovorím. Kýva mi, že správne, tak toto je presne Gullwing, ale bez strechy. 300 SL. A keď sa na to zapozeráte, všimnite si, ako veľmi precízne vtedajší dizajneri pracovali s aerodynamikou. Všetky tie doplnky sú nielen efektné, ale aj efektívne. Ďakujeme veľmi pekne. Mercedes-Benz 300 SL. Tak, troška motor. Tak. Toto auto bolo ľahké a svojho času veľmi ťažké veci robilo svojim konkurentom. Máme tu ďalšiu éru Mercedesov, takže privítajme Miloša Kvasňovského s Mercedesom Benz 300 Cabriolet D z roku 1953 a maximálna rýchlosť bola 130 km za hodinu. Toto auto mali radi politici, lebo to je luxusné auto, to zakryté, tak tam sa vozili všelijakí ministri a priemyselníci, obchodníci a vďaka tomu má prezývku aj od jedného nemeckého politika. Spomenieš si? Nie. Konrad Adenauer. Trojlitrový radový šesťvalec má výkon 115 koní a z tejto verzie mám napísané, že by malo byť vyrobených 466 kusov. Dobre, tak jeden zo 466 kusov nám práve odchádza a defiluje pred Thermia Palace krásny červený štvordverový kabriolet Mercedes-Benz 300 Adenauer. A poďme ešte do éry rokov 1961 a Mercedes-Benz 190 SL.
v tom Sindelfingene museli mať radosť. Všetky Mercedesy sú dnes na Slovensku. Áno. Opäť štvorvalcová 190 SL a za týmto autom sme jazdili. To bolo ono, viete koľko videí mám, stále som ho videl zozadu. Krásne auto, A my sme sa na elegantné. nich spoľahlili, lebo my sme nemali itinerár. Tiež musíš prezradiť všetko. Ďakujeme veľmi pekne. Posádke za krásne auto, ktoré udržiavajú v nádhernom stave. A nie, že v pojazdnom, ale že v nádhernom 190 SL. Usmiatá posádka. Tak to má byť. Pri takom aute sa môžete len usmievať, pretože tam nejde o život. To nie je rýchle auto. To je taká frajerina. Je to frajerina, to mladá pani na Kýra. Áno, je to tak. Ďakujeme veľmi pekne. A ja mám tak či tak asi najradšej tie Ameriky samo, takže privítajme Chevrolet Corvette z roku 1962 a maximálna rýchlosť tohto auta bola 186 km v tých rokoch. Je to C1, pod prednou kapotou nám hrmí V8. Táto korveta je krásna, ale keď sa pozrie človek do toho interiéru, má obrovský volant a naozaj potrebuje štíhleho vodiča, pretože sa inak tam človek nedostane, ale tu je to všetko v poriadku, pozerám, V8 má objem 5,3 litra. 5,3 litra, je to C1, nádherné auto, ďakujeme veľmi pekne. Tu sa môžete pozrieť, ktorým autom sa inšpirovalo množstvo ďalších automobiliek, lebo je to slávna, legendárna Vette. A poďme teraz k niečomu inému. Prichádza Bentley S1 Sport Salon z roku 1957. Ale náhodou toto auto taktiež dosahovalo vysokú rýchlosť. 165 km za hodinu. Keď sme pri tej rýchlosti, ešte vás poprosím kúsok dopredu, tak, aby sme vás mohli potočiť, aj keď táto S1 bude ťažká, tu treba svaly. Vidím, že auto je plne naložené posádkou, o tomto aute sa hovorí, že je to vlastne Bentley, ktorý nepotrebuje že vodiča a potom aj svojho priemyselníka alebo majiteľa, že toto auto si, no, záber, to je riadne ťažké. Naozaj je to šofersky dobré auto? Áno, je to výborné auto. Tak to je britská škola, luxusný Bentley S1. Ďakujeme veľmi pekne. Všimnite si, aké je tiché. Tak to má byť. A s číslom 34 prichádza Ivan Durana, ktorý je vlastne stálym účastníkom Piešťanských zlatých stúch s autom Austin Haley 100 BN1. Tak to je správne? Austin Haley, áno. Áno, z roku 1954. A nemáš maximálnu rýchlosť? Mám 177. Neuveriteľné, pretože auto má skromný výkon 90 koní, ale presne na tomto boli postavené britské roadstery. Ľahká váha, urozprávané riadenie a už všetko bolo len medzi na tej súčiastke medzi volantom a pedálmi. A keď tá bola dobrá, tak to dokázalo ísť 170 km za hodinu. Ďakujeme veľmi pekne, to bol Ivan Durana s partnerkou a jeho Austin Haley. A teraz prichádza Ivan Haruščiak. On mal napísané iné auto, ale nakoniec tiež vymenil za Porsche. Pretože je už rozmaznaný a chcel sa voziť a ukázať nám luxusný Grand Tourer, dáva mi ťahák. Je to 928, ktorá má pod prednou kaputou 8 válec, chcete to prečítať? Porsche 928 S4, to znamená, že to je štvorkolka, krásne z roku 1986. Toto auto spája dva svety. Luxusnú limuzínu a jazdné vlastnosti športového auta. Je to prvé športové auto, ktoré sa stalo autom roka, bolo to v roku 1978. A nielenže prvé, ale aj jediné. Pán Haruščiak, jeho 928, 8 válec. A s číslom 22 privítajme Jaroslava Lehutu na MG SA z roku 1937. Pod prednou kapotou tohto Brita je 2,3 litrový radový 6-valec. Výkon má 78 koní a bolo vyrobených celkovo 2738 kusov. Pomalšie točte. Nestíham rozprávať. Sme moc rýchli. Tu tá rýchlosť. Tak ale sú to rýchle autá, veď o britských autách sa hovorí, že sú strašne rýchle. Teda
jazdia. MG SA z roku 1937, Jaroslav Lehuta za volantom. Zase Mercedes. Ja neviem, prečo Mercedes my nemáme Benz Trophy. sponzora Mercedes? Takže je tu Lubomír Prívosudský, Mercedes-Benz 220 z roku 1952, ale na to 52 140 km nebolo málo. Nebolo. Ale v tom čase Mercedesy strieborné šípy dokázali ísť oveľa rýchlejšie. Všimni si ten dizajn 50. roky, krásne auto, skromné. Vyrobilo sa celkovo 16 154 kusov z tohto modelu a bol obľúbený medzi bankármi, ktoré to mali ako súkromné auta, politikmi takisto to mali ako súkromné auta, lebo je to príjemne ovládateľné auto a v podstate aj nenáročné na údržbu. Taký starý dobrý Mercedes. A toto je auto, ktoré sa mne najviac páči, teda sú dve. A privítajme Ivana Uhera. A toto je naozaj automobil. Áno, ja ho nechám výjsť na červenú platňu a poprosím ho, aby má to naštartované, ale aby zobudil v tom aute ten Spitfire, ktorý tam je. Ivan, iba tak, prehrabni nám plyn, prosím. Dámy a páni, toto je Daimler DB15 Racing Special z roku 1936 a úžasný vodič, ktorý toto auto s bravúrou zvláda. Ivan Uher, ktorý má za sebou už tento rok s týmto autom, ak dobre počítam, takých 800 kilometrov. Aj viac? Pána Beka, si to predstavte, pozrite sa na to auto. To auto nič neodpúšťa. Má 130 koní a keď zošliapnete plyn na podlahu, tak tie zadné kolesá sa nedajú zastaviť, predné si idú kam chcú a zozadu ide len ten zvuk toho Spitfirea, takže ja vás poprosím, pán Uher, odleďte nám odtiaľto. A s číslom 28 prichádza Zdeněk Kubizňák s Citroën Traction Avant 15 Six. To bude asi 6 válec, že? Z roku 1947. A čo ešte vieš o tom aute? No, že ide 130. A že má pohon predných kolies. No. A Citroën by rád povedal, že on bol prvý, ktorý mal sériový pohon predných kolies, ale bolo to DKV F1. Ale je skutočnosť taká, že s týmto naozaj urobil dieru do sveta Traction Avant a vlastne v tej vrcholovej verzii 15 Six. Ďakujeme veľmi pekne. Priviezol nám ho sem Zdeněk Kubizňák, je to z roku 1947 a ja som také auto mohol šoférovať. Jazdí sa s ním absolútne dokonale, ako keby ste šoférovali dnešné auto, len má takých pár nuancov, na ktoré si veľmi radi zvyknete. Toľko šarmu francúzskeho, koľko má to auto v sebe, má málo iných aut. A s číslom 27 privítame Juraja Švarca, ktorý tiež vymenil auto, takže Samo, musíš o tom povedať niečo ty. A čím mal prísť najskôr? Lebo ja to nemám napísané. Čím mal prísť najskôr? No MG-TC. Krásny MG, nádherný. Ja by som povedal, ja viem troška. Tú karosériu spravili v Taliansku, je to Gia, ale podvozok podľa toho, ako sa vlní, je americký. Je to tak? Je to tak, Samo, myslím, že ty to lepšie popíšeš. Ty to ovládáš všetko. Povedz nám, čo to je za auto? Je to Stutz Bearcat, bolo ich vyrobených 30 kusov v tomto prevedení, kabriolet, a vie sa o 10 zachovaných kusoch. Takže toto je jeden z 10 zachovaných kusov. No povedzte vy, dizajn je veľmi subjektívna záležitosť. Ja len musím opäť, lebo toto je ten druhý človek, ktorý kupuje auta cez eBay a rôzne stránky pochybnej histórie, kvality a neviem čoho. On si to objedná, mu to v balíku privezú a potom to dáva dokopy. Tento si kupoval takisto? Nevidel ho. To je ten jasná cez vec. eBay. Preto, viete, nevidel ho, preto vyzerá tak, ako vyzerá. Ale inak je to talianská dizajnerská škola. Ďakujeme veľmi pekne. Taliansky Američan. A tak nechcel sa potočiť, tak čo no? A teraz prichádza pre mňa najkrajšie vozidlo na tohtoročných piešťanských zlatých stuhách s číslom 30 Martin Neubeller z Bentley Peking Paríž z roku 1950.
A ja poviem o Peking Paríž, že sa jazdilo v roku 1907, jazdí sa opäť, sú to neľútostné preteky. Viete si predstaviť v roku 1907 s autom z roku 1907, aby ste prešli 12 000 neľútostných kilometrov? Koľko asfaltových ciest bolo v roku 1907? 0. Ja viem, mal som ísť urobiť rozhovor s vodičom, už mi to minule hovoril, ale toto je Martin Neubeller, ktorý nedávno otvoril nádherné múzeum a priviezol sem do Piešťan pred Thermia Palace, áno, už to je, nesmím ísť tam ďalej. Thermia Palace, nádherný špeciál. Martin, povedz nám trocha o tom aute. Tak to auto bolo vyrobené v roku 1950, maximálna rýchlosť 160 km a shodou okolností aj výkon 160 koní. Martin, pôjdeš Peking Paríž? Tak ja už nie, lebo to je 30 dňová a už... Ja by som vám povedal na zdravie, dajte mi to, nedáme to? Sú tam len 2 poháre Sorač. Ale inak by som ich presvedčil, toto je nádherný stroj, to je diaľkový špeciál Bentley a chlapci z Košíc sú vlastne Bentley Boys, je tak? Máte to na tričkách, Bentley Boys, legendárna skupina chalanov, ktorí presvedčili anglického výrobcu vozidel Bentley, aby s nimi pretekal, a to tak, že pretekali aj poza jeho chrbát. Takže Bentley Boys a ich špeciál Peking Paríž, trošku sa potočíme. Ešte nám neutekajte. Nie, ešte bude točka, aby sa im točila hlava tak ako mne. Sama, vieš, čo sa mi na nich dvoch páči? Že oni celé zlaté stuhy boli v kostýmoch. To je najkrajšia posádka, aká to bola. Ale oni idú túto... Všimnite si potom, ak budete mať možnosť to auto do detailov, si ho prezrite. To auto je expedičný špeciál. S týmto, slovenské cesty, neviem, či sú tu naši cestári, alebo takí tí, ktorým šéfujú, že by sa pozreli, také auto na naše cesty by bolo fajn. Bentley, špeciálna Peking Paríž, postavený v roku 1950. Nech sa páči. Z roku 1939 a maximálna rýchlosť bola 125 km za hodinu. A ja som zase vyštúchal u nás v časopise, že sa vyrobilo 1964 kusov z tohto modelu a dokonca ho vlastnili aj významné osobnosti, ako napríklad herec Clark Gable. Je to elegantné línie a technická vyspelosť posiela toto auto medzi vyhľadávané zberateľské vozidlá. Potočíme BMW, nech si aj ono vychutná trocha slnka, slávy. Typický predstaviteľ 30. rokov. Ale to sa vrátim k tomu autu, lebo také podobné sem ešte raz príde. A tak toto odštartujeme. Je to BMW 327 Cabriolet z roku 1939 a pán Pavol Lamla. Ďakujeme veľmi pekne. Inak, teraz začína ten súboj Mercedes alebo BMW. A ďalším vozidlom je BMW 320 z roku 1937 s maximálnou rýchlosťou 110 km za hodinu a priváža ho Pavel Gregúrek. A ja o tomto aute viem veľmi málo, konkrétnom, ale viem, že to je jedno z najpôvodnejších 320, aké som kedy v živote videl. Na jednotku som dal, konečne som trafil model však, konečne mi to vyšlo. Keď budete mať možnosť, tak sa pozrite tomu autu bližšie. To nie je starý lak, ktorý treba opravovať, to je lak, na ktorom je napísaná história. Na tom môžete čítať každý jeden kilometr. Takto vyzerá pôvodné auto a doviezol nám ho pán Pavol Gregúrek, je z roku 1937. A vlastne robil za ten čas len drobné úpravy. Klobúk dole pred vami, pred tým autom, toto je pojazdné múzeum. Ohromné, ďakujeme veľmi pekne. BMW 320, dovidenia. A ďalším autom je Adler Triumph Junior Sport z roku 1935. Maximálna rýchlosť tohto vozidla bola 110 km za hodinu. A na tú točňu prišiel Marian Bednárik s jeho ženou Pandou. A môže sa na mňa prísnym okom pozrieť, že či trafím výkon 25 koní skromných
a vpredu pod tou kapotou tlčie 1-litrové srdce. Tento Adler je športovým zástupcom nemeckej športovej školy a je dôkazom toho, že nepotrebujete mať výkon, nepotrebujete mať obrovský objem, stačí mať ľahkosť a šikovného vodiča. A s číslom 7 privítajme Michala Smrečanského so Škodou 860 z roku 1929. Maximálna rýchlosť tohto vozidla je 90 km za hodinu, ale kto pozeráte Dunaj? Či to nie je? Áno, kto pozeráte Dunaj? Tak toto auto stojí vždy pred obchodným domom. Tento elegantný dizajn patrí k výkvetu škodováckej produkcie tých čias. Bolo vyrobených len 49 kusov z tohto modelu, takže pozeráte sa na jeden zachovaný z tých 49 vyrobených. Vlastnili ho významné osobnosti, československí diplomati a takto kedysi na konci 20. rokov vyzerali luxusné škodovky. A preniesme sa do roku 1935. Mercedes-Benz 500K Cabriolet B z František Kúdela a maximálna rýchlosť, tu mám napísané, že s kompresorom 160. Bez kompresoru, Neviem. to sa spýtam. Tak. Ale pozri, ako plíživo ide, lebo táto 500 má 5-litrový motor. Je to radový 8-valec, ak si tak dobre vo svojej hlave vyhrabem a idem sa spýtať teda, že maximálna rýchlosť bez kompresora bude, aká je maximálna rýchlosť tohto auta bez kompresora? Taktiež 120-125 km. Ale lepší je to s tým kompresorem, to má aj hezčí zvuk. A už ste to skúšali? Ako rýchlo ste šli? No tak už som to na dálnici vyskoušel, no a je to krásny pocit, no. Je to nádherný auto, za ktorým sa krásne jezdí. Ja som počul raz takú prúpovidku, hovoril mi o jeden taký textár a povedal, keď svojho otca viezol v aute a vraví, že ideme 180 a otec sa spýtal, a na čo? Ale tu je odvážny mladý muž, jeho Mercedes-Benz 500K a maximálna rýchlosť 160 km s kompresorom. Neuveriteľné. Ďakujeme veľmi pekne. Takto znie 5 liter a radový 8-valec. Dovidenia. Ale tak ďalšie auto má aspoň mlu a prichádza Tatra 57 z roku 1935 Stanislav Trebatický 85 km za hodinu. No, ale však tak tam je vpredu je 1.2, vzduchom chladená, štvorvalec, výkon skromných 20 koní. Toto jednoduché auto si našlo veľa fanúšikov, pretože je spoľahlivé, ľahko udržateľné a keď sa to dotočí, vy tam tak krásne sedíte, ten interiér je taký útulný, vy tam máte toľko priestoru, tak akurát k sebe, keď si chcete urobiť príjemné intim, čo s vašou partnerkou 57, je to správne auto a Tatrovka môže odísť. Dovidenia. A s číslom 24 privítajme Ivana Nováka, ktorý je naozaj pravidelným návštevníkom Zlatých stúh a prichádza na automobile Rolls-Royce Wraith z 1938 a maximálna rýchlosť je 110 km za hodinu. On má veľkú rodinu, pozrite, oni sa tam všetci naskladali. Toto je vlastne SUVčko tých čias. Však? A možno ešte počujete stále odchádzať tú 57, lebo stále hučí. O Rolls-Roycoch sa hovorí, že sú vlastne tak tiché, že ani neviete, že sú naštartované. Na vlastné oči som videl, že naštartovaný Ghost Rolls-Royce mal na tom 12-valci položenú 2-eurovku, ale na tej hrane a ona nespadla. Je to neuveriteľné. Toto auto ani nepočuť. To znamená, že je v veľmi dobrom stave a ja si pamätám, že je vlastne po servise, ktorý bol pred 10 rokmi. Áno, dobre si pamätáš. 10 rokov a to auto stále takto krásne funguje. Ja by som povedal, že to nie je ani Brit, ale je to Rolls-Royce Wraith. Ďakujeme veľmi pekne a túto veľkú posádku početnú, tam neviem ani napočítať do toľko. A s číslom 21
prichádza Mercedes-Benz 170B Cabrio z roku 1937. Mal tam sedieť Jakub Kranic, ale odkedy sme mu povedali, či má auto po Plačkovej, tak ho dal dievčatám. A urobil dobre, pretože tie dievčatá, ja som včera videl, čakal som, že či tú jednotku zaradí s tým, že spočíta všetky zuby a nespočítala ani jeden. Takže klobúk dole, 170 sa nešoferuje ľahko, ale pána beka, tak to je dokonalá posádka. Dievčatá, nezoberiete ma medzi seba, veď tam sa zmestím, 4 dievčatá. Kubo, veď ťa včera zobrali do retrobaru. Paráda, 170 v úžasnej farbe. Neuveríte, ale naozaj je Mercedesácka. Minulý rok tu, ak si dobre spomínam, bol v takejto farbe Gullwing. A tak Kubo Kranic zo ZZHV a Hamuliakovského klubu nám sem priviezol v takom istom nechtovom spracovaní 170 Bčko z 30 rokov a posadil nám tam samé dievčatá. Ďakujeme za spestrenie a dovidenia. S číslom 13 privítajme Libora Franka na modeli Ford V8 model 18 Deluxe Roadster. Z roku 1932 maximálna rýchlosť bola 120 km za hodinu. A k tej maximálke si pomohlo toto auto výkonom 63 koní a majiteľov si našlo celkovo 3729 kusov. Mal ho napríklad Gary Cooper. Tak nahoďte 8 valec a poďme. Mne to proste evokuje prohibíciu. Však vieš, koľko tam je alkoholu vnútri? Pozri sa na nich. Usmiatí chalani. S číslom 14 teraz príde automobil Aero 662. A keď si chcete predstaviť, ako voňali ulice z rokov 1932, tak presne takto. Vojtech Kurtíš, jeho Aero s maximálnou rýchlosťou 90 km za hodinu. Je zaujímavé, že aerovky tak pomaličky z tých zrazov miznú a pritom to sú také úžasné autá. Kto si spomenie na Citylink, pozrite, aký je Opar, toto dokáže len aerovka. Kto priletel na aerovke? Ja poviem o tejto aerovke 662, že to je verzia štvorsedadlová, čiže Forzitz. Doviezol ju pán Vojtech Kurtíš. Takže z Piešťan do Piešťan, krásna aerovka 662 vo verzii Forzitz štvorsedadlová. Zadymkne nám to tu, prosím vás. Nech vieme, ako to vonia. Inak to je podobné v Trabante. Raz som mal v Trabante veci v kufri a to sa nedalo vyprať. 3-krát som to pral a nakoniec som tu mikinu aj s tými nohavicami zahodil. Stále som smrdel ako Trabant. Oni sa tiež asi neperú. A v dymovom Opare odchádza aerovka 662. A s číslom 12 do tohto Oparu prichádza Bugatti 49 z roku 1932. Jaroslav Koníček s manželkou a maximálna rýchlosť tohto vozidla v 32. roku bola 145 km za hodinu. Brutálne ma baví. Neviem, kto robil toto defila, že tie auta idú takto za sebou. Teraz odišla 662 aerovka z úplne iného konca toho potravinového reťazca a zrazu tu máme Bugatti 49 z roku 1932, vyrobených bolo 470 kusov a obľúbili si ho napríklad aristokratickí vodiči. Môžeme vás potočiť na točník. Tak poďte meter dopredu. Ešte. A stačí. Výborne. Točí sa nám Bugatti 49 z roku 1932. Za volantom sedí pán Jaroslav Koníček a jeho šarmantná spolujazdkyňa mu určite 2 dni robila vynikajúcu kopilotku a teraz toto elegantné športové Bugatti pošleme do toho Oparu, ktoré nechal za sebou Aero 662. Dovidenia, ďakujeme veľmi pekne. A s Fordom Model A Standard Roadster prichádza Matej Krajčovič. Tento Ford bol vyrobený v roku 1931, maximálna rýchlosť 100 km za hodinu. Ale tu by som samo chcela niečo povedať. Dnes tomuto Fordu na Rázusovej ulici odpadla tá malinká puklica na kolese. A mne písala jedna pani, že ho našla a že ju chce vrátiť jej majiteľovi. A to bol strašne pekný čin, lebo tieto puklice zohnať je veľmi ťažké. A vrátila? Vrátila. Máme ho?
Fantázia. Ja vám poviem o tomto aute, že síce to je takto na prvý pohľad také naozaj unikátne auto, ale poviem vám, že ich vyrobili viac ako 4 800 000. A je to vlastne priamy nástupca legendárneho T-čka. Je tak? Je tak. Ford Model A a jeden zo 4 800 000 vyrobených kusov. No dobre, ale boli robené pre Ameriku, takže Nielen. ako keby ich bolo 10 000. Nie len pre celý svet. No tak prečo, tak 10 000 berme. Henry bol obchodník, čo sa bude on v Amerike trápiť? To. A teraz prichádza s číslom 10 bývoj koláž na Ford Model A Phaeton z roku 1930. Maximálna rýchlosť 100 km za hodinu. Je to taktiež Ačko, pod prednou kapotou by mal byť štvorvalec. A ja tu mám poznámku, okrem toho, že to je akože spoľahlivé a bezproblémové auto, tak aj ja si myslím, že to všetko záleží hlavne pri predvojnách o tom, ako sa ten človek o to stará. Ale ja tu mám takú poznámku, vy ste 17. krát na Stuhák. Áno, poprvé sme tady byli v roce 2007. Že vás to ešte baví? Baví, je tady krásne. A tento konkrétny Ford tu bol koľkokrát? No, tak půl na půl. A tá druhá polovica patrí akému autu? Byl tady Packard, a ešte jeden Ford, máme ešte jeden model Fordu, tak sa to tak rozstřídali. Ďakujeme veľmi pekne, to bol pán Bývoj Koláš s partnerkou aj Ford Model A. 17. krát na piešťanských zlatých stuhách. To už nechcete ho do organizátorského tímu? On by mohol vychytať veľa chýb. 11. A tak to je náš Emil Brlička s Fordom Model A Murray z roku 1930. Maximálna rýchlosť 97. Pre informáciu, tento Ford nebol vyrobený v Amerike, ale v Kanade. Ďakujeme veľmi pekne. Takže opäť ďalší Ford Model A. Z všetkých verzií sa vyrobilo viac ako 4 milióny 800 000. Prichádza Packard 645 Deluxe 8. Povedz, Je to maximálnu rýchlosť. je to americké vozidlo. Ja mám k ním veľmi blízko, pretože polovicu môjho života ma sprevádzali tieto Packardy. A je to z roku 1929 a maximálna rýchlosť tohto automobilu je 130 km. Vieš, prečo som chcel povedať, aby si povedala tú maximálnu rýchlosť, že či nás rýchlo dovezie do tej nemocnice. To je krásny kus auta. Čo detail, to je maximálne premakané. Ja presne takto chodívam okolo tých aut, keď o nich píšem. Úžasné. Nádherný americký Packard. Úžasné. A vieš samo, aký reklamný slogán mal Packard v týchto rokoch? Aký? Kúpte si jedno a vlastnite ho. To bola reklama pre Packard. Fantázia. A s číslom 5 prichádza Ľubomír Hornáček s Citroenom B40G z roku 1928. A teraz vidíte ten rozdiel. Americké vozidlo, európske vozidlo. Maximálna rýchlosť 80 km za hodinu. B14G. Jednoduché vozidlo, ktoré pomohlo svetu rozjazdiť tú Európu. A takých modelov je veľa, ktoré pomohli Európe. Počúvaj, ako znie krásne. Vieš, koľko to chce? No samo, ale pozri sa, čo prichádza. Ford Model T Roadster z roku 1917. A vtedy mohol ísť po tých amerických cestách 80 km za hodinu. Pozri sa na to, aká nádhera to bola. Ale to je len dvojsedadlové, sú tam 4, to neviem, čo policajti povedia. Tak toto auto postavilo Ameriku na kolesá a potom aj celú Európu. Je to rekorder v počte vyrobených kusov. Všetkých verzií bolo vyrobených viac ako 16 miliónov kusov. Viete, čo povedal Henry Ford? On vyrábal síce viaceré verzie farebné, ale potom, keď sa mu tá výroba rozbehla naplno a robili, alebo respektíve to bolo na začiatku. Na začiatku to bolo len čierne, áno, na začiatku bolo len čierne a novinári sa ho pýtali, že prečo je len čierne? A on povedal, že čo, prosím vás, ako čierne, veď oni si môžu vybrať akúkoľvek farbu, ak bude čierna.
Takže čierne tečko, ďakujeme veľmi pekne. A naozaj sa dostávame do počiatkov automobilového priemyslu a prichádza Ford Model T 1914. Thomas Kaspar s maximálnou rýchlosťou 70 km za hodinu. Tak, a to máme ďalšie športové tečko. Ford Model T vo verzii Speedster, toto len tak kdekoľvek nevidíte, ale na piešťanských zlatých stuhách áno. A s číslom 4 prichádza Ludvík Otto na Cadillac série 57 z roku 1918. No, a ja som konečne na koni, lebo to nie je Cadillac. Že to nie je Cadillac, čo to je? Je to Ford Model T, bohužel na Cadillacu, který tady měl mít premiéru rok 1918, první sériově vyráběný V8 motor, krásné auto, ale bohužel se na něm poruchalo vzduchové férování, které bylo jedno z prvních, co se na ty auto začalo montovat a vlastně až příští rok, bohužel, nedá se. Naštartujte. Aha, tak pozrite sa, toto som presne, takto som to chcel, to som plánoval. Takto sa štartuje auto. Pardon. To si zaslúži obrovský potlesk. Takto sa kedysi štartovali auta. A keď vymysleli štarter, tak zlomili krk elektromobilom. Pretože tie nebolo treba takto štartovať. Tak ja vás ešte potočím. To som vám vybavil špeciálne. Ja som vás chcel trošičku zneistiť, aby som videl, že či to naozaj viete, ale vy to presne viete. Vy ste špecialista na tečka, vy ich viete šoférovať, ovládať, starať sa o ne. A tak je to úžasné. Takže nám z pódia odchádza ďalšie tečko a ešte som vám vybavil, diváci, aby ste to videli, ako sa to kedysi štartovalo. Ďakujeme veľmi pekne. A s číslom 1 prichádza Vladimír Moško na Ford Model T z roku 1914. Ahoj, môžeš to vypnúť? Budeme zase štartovať tak, kľukou? Dobre. No, ja poviem jednu vec, lebo tento chlapec si sám tie tečka opravuje a stará sa o ne. Ako dlho sa im venuješ? Fúha, tak tieto dve, čo tu boli teraz po sebe, tak máme asi od roku 2022 alebo 2021. Predtým sme mali ešte iné tečko, tiež, lebo tak tečko je srdcovka, raz tečko, vždycky tečko. A keď jedno tečko je málo, tak dve tečka sú akurát. Ale predtým sme mali od roku 1926. Dobre, toto je rok 1914. 1914 je to vlastne najstaršie auto, ktoré je na piešťanských zlatých stuhách. To není úplne pravda, lebo to tečko, čo bolo pred nami, ešte bolo o 2 mesiace staršie. To bolo august 1914, toto je či dokonca viac ako 2 mesiace, ale toto je november 1914. November 1914, to znamená, že 110-ročné auto. Ja viem, že sa to nerobí, na vek sa nepýta. 110-ročné auto. Koľko máš rokov? 25. 25 rokov, ty by si mu mal že vykať tomu autu. To je Vlado Moško a ide nám ukázať, ako sa štartuje. A keď to naštartuje, tak ho potočíme. A keď nie, tak ho potlačíme. Zasvieť, prosím ťa, svetla, nech aj tí ľudia vidia opité svetlušky. A keby to bol parný stroj, tak poviem, Vlado, plnou parou vpred. A teraz bude niečo nové, lebo to bolo 1914, tam stojí 2024. Poďme sa pozrieť, ako sa za 100 rokov zmenil automobilový priemysel. A na točňu nám prichádza superšport z Talianska Lamborghini Aventador.
A nepočuť ho. Čo to je za super šport, že ho nepočuť? Otvoriť klapku. Tak to bola zhorila šelma. A pán Zachar sa strašne teší a ja tiež. Áno, veď ja som to videl na ňom, že to chce spraviť a zase to je tiché. A vieš prečo to je? Kvôli rakúskym policajtom to je teraz tiché. Keď sa nepozerajú policajti, otvorí klapku a ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne každému sponzorovi, vďaka ktorému mohlo toto podujatie sa uskutočniť v takejto verzii, v akej sa uskutočnilo. Ďakujeme vám, účastníci, ktorí ste prišli, vychutnali ste si všetko, čo Piešťanské zlaté stuhy už 31 rokov prinášajú a každý rok sa menia, prinášajú niečo nové, a ako sme sa dozvedeli, tak na budúci rok to bude ešte novšie. Kývate, že áno, áno. Zlatý. Budeme sa točiť? Toto sme tu ešte nemali. Potočíme sponzorov, aby mali aj oni zážitok. My sme im spôsobili trocha možno stres, možno nie, ale teraz si vychutnajú 5 sekúnd slávy, tak ako si vychutnali všetky autá. Ešte raz veľké ďakujeme. Tak toto sú ľudia, ktorí môžu za to, že Piešťanské zlaté stuhy boli a dúfam, že budú. To nie je akcia o 1, 2, 3, 4 ľudí. Je to, myslím, 35 ľudí, ktorí na tom pracovali. Niektorý víkend, niektorý pol roka. A ja vám všetkým ďakujem. A Katke, že to tak pekne odmoderovala, zhostila sa tejto úlohy. Nech sa páči. A ja ďakujem hlavne tým starým vozidlám, ale takisto všetkým, že nám prejavili tú dôveru a prišli. Ďakujem. Točňa, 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 točňa. Kde sú chalani silní? Točňa. Pomaly.